Takže Igor, možno skús sa bližšie predstaviť ľuďom, ktorí ťa možno až tak dobre nepoznajú. Kto si, čo si študoval, aké máš záľuby, povedzme. Áno. Tak som rodený Gelničan vlastne. Mamka je Gelničanka, otec pochádza z Nížka nad Chmilcom. Viac menej svoje korene mám, to cítim aj teraz vlastne, že mám tak pevne zapustené vlastne v tomto regióne, by som to tak povedal, aby som to neohranil úzko iba na toto mesto. Študoval som stavebnú priemyslovku v Košiciach, odbor stavebný manažment. Potom som sa uchádzal prvýkrát o prijatie na fakulte umení na katedre architektúry. Prvé príjmačky som nespravil, takže som nastúpil na stavebnú fakultu na Technickej univerzite a až na druhýkrát sa mi to podarilo. Keďže sú to talentovky, takže boli tam určité nároky, ktoré som si musel ja v sebe vlastne tie veci osvojiť lepšie. No ale podarilo sa ti úspešne potom vyštudovať? Podarilo sa mi úspešne vyštudovať. Fakultu som skončil v roku 2008, diplomovú prácu som robil u pána profesora Petra Pastora, rodáka odtiaľ z Gelnice. U ňoho som vlastne pracoval aj počas školy posledné 3,5 roka v jeho ateliéri. Pán profesor Pastor, to je ten človek, ktorý robil aj na knihe o Gelnici a s ktorým ste spolu robili v podstate aj tú revitalizáciu toho hradného kopca na Zamčisku, kde vlastne teraz sedíme. Vlastne práve skrz tú školu, vlastne to dlhoročné spolupôsobenie na škole a v ateliéri vlastne nás na týchto gelnických témach takto spojilo. A sme pracovali spoločne na tej knihe a potom aj počas vlastne práce na tej knihe bola možnosť riešiť túto revitalizáciu, tak sme to pripravovali spoločne. Takže vysokú školu som skončil v roku 2008, potom sme s mojou priateľkou Aničkou odišli do Anglicka a potom sme sa vlastne vrátili naspäť. Tu cítili sme obaja, že toto je ten priestor, ktorý je nám bližší. Chceli sme vidieť svet, chceli sme zažiť presne túto krajinu, tak sme ju videli. Spoznať niečo. No. Presne tak, ale vedeli sme, že patríme sem. A vlastne chceme žiť a vlastne celý ten rozvoj toho človeka mladého vlastne v živote vlastne riešiť práve tu. Možno, že dosť veľa ľudí ťa vníma aj na internetových fórach, povedzme na Facebooku, kde si sa zapájal do takých debatách o histórii Gelnice, komentoval si jednotlivé fotky a dosť veľa ľudí si prekvapil tým, že aké kvantum vedomostí o tom máš. Kedy si sa tak začal intenzívne vlastne zaoberať históriou Gelnice, jej architektonickým vývojom a týmito vecami? Bolo to také postupné vnáranie sa do toho. Vlastne prechádzalo to niekoľko rokov. Ja by som povedal, že už počas vysokej školy sme vlastne stále aj v tých našich architektonických ateliéroch, keď bola na to možnosť, tak hľadali témy preto, aby som riešil nejaké návrhy sem do Gelnice alebo do blízkeho okolia. A toto vlastne stále podnietilo to, že človek musel vybádať nejaké vzťahy, historické fakty danej lokality. Vlastne ako bakalárskú prácu som riešil lokalitu pod farou katolického kostola a potom som robil ešte niekoľko ďalších návrhov. Medzi iným, síce nezdarný, bol návrh na takú revitalizáciu zimného štadióna. O to sme potom upustili. Videli sme, že to je predsa len zadanie, ktoré je trošku mimo našich síl na škole. A ešte som robil návrh na zdravotné stredisko na Hlavnej ulici vedľa dnešnej predajne Agromilk. Takže vlastne stále sme hľadali nejaké tie vzťahy tým, že aj profesorovi Pastorovi, aj mne vlastne tento vzťah k tomu mestu bol stále bol taký živý. Tak vlastne sme stále hľadali nejakú možnosť sem niečo aj v týchto školských prácach vlastne ponúknuť, priniesť. Ja som ťa ešte skôr vnímal aj ako hudobníka. Viem, že pred niekoľkými rokmi ste vydali CD-čko s kamarátmi. Ešte hráš? Hráme. No, mňa trošku mrzí to, že to bolo už pred niekoľkými rokmi a poviem pravdu, že práve tie gelnické témy ma vlastne stále od tej muziky postupne vzdialujú, ale tá naša pasia, tá naša láska k tomu vlastne je tak silná, že aj chalani z kapely, čo sú všetci Košičania, lebo máme takúto formáciu, že sme
pozbieraní. Ja som Gelničan a ďalší traja sú Košičania, tak vlastne skúšame v Košiciach, ale všetci sa snažíme zo všetkých síl aspoň ten kúsok času na to stále vyhradiť. Proste nechceme to vzdať nikto z nás. Takže jasne, ten časový harmonogram je dosť hustý u každého, ale... Nebojíš sa, že už na to potom, keby ťa ľudia zvolili, nebudeš mať vôbec čas? Tak akože môže sa stať, že bude na to ešte menej času, ako teraz je, ale nemyslím si, že by som sa teraz mal toho pre niečo takéto vlastne vzdať. Vlastne ako, podľa mňa je to vec, ktoré proste každý máme nejaký koníček, každý sa nejakým spôsobom realizujeme a teraz aj pán Rybníček je primátor a hrá na bicykli, proste ako čo. To je pravda. Vlastne... Ešte ďalšiu možno tvoju aktivitu je treba spomenúť, že vlastne sa ti podarilo spolu s niekoľkými ďalšími ľuďmi obnoviť v Gelnici tradíciu ručného zvonenia. K tomu si sa ako dostal? No, stále to vlastne, to je na tomto zaujímavé, že vlastne tým, že som sa stále vnáral do tých gelnických tém a viac menej prirodzene ma začali spájať s ľuďmi. Začali ma spájať vlastne s ďalšími témami alebo s odborníkmi, ktorí sa tým témam venujú a my vlastne o nich tu v tom našom vnútornom priestore nevieme o nich. A tak to vlastne vyšlo aj vlastne pri týchto zvonoch. Lebo keď sme pripravovali tú knihu, tak tým, že som prechádzal staršie materiály, tak som vlastne našiel príbeh a údaje o gelnických zvonoch. A v roku 2012 naozaj vychádzali dátumy tak, že Veľký zvon mal okrúhle výročie svojho znovu odliatia. No a keďže sme boli v tej takej tvorivej atmosfére, takej bádajúcej atmosfére popri tej knihe, tak som si povedal, že je absolútne vhodné sa vlastne na to pozrieť, vlastne niečo preto pripraviť. A samozrejme komunikovať s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú. Tak vlastne som oslovil pamiatkový úrad v Košiciach, kde pôsobí pán Juraj Gembický ako kampanolog a celé sa to rozbehlo. Vlastne úplne prirodzene sa spustila taká vlna malá. Povedzme, prepáč, že ti do toho vstúpim. Je to dnes už nejaká rarita, to ručné zvonenie? Alebo... Dalo by sa povedať, že na Slovensko má výhodu v tom, že môže povedať, že má takúto raritu, lebo západné krajiny majú prevažne 99% zvonového inventáru motorizovaného. A my na Slovensku máme zatiaľ odhadom asi 20% nemotorizovaných, ale samozrejme sú aj tie motorizované, majú takúto možnosť tej tzv. Kombinovanej prevádzky, že dá sa na nich zvoniť aj ručne. To znamená, to je vlastne aj prípad Gelnice? To je prípad Gelnice a vlastne tá myšlienka toho ručného zvonenia vyšla práve pri tej príležitosti tej oslavy, že keď už tie zvony majú takúto slávnosť, tak vlastne nech sa zazvoní ručne. Ja som sa vtedy vlastne viac menej prvýkrát stretol s tým, že naozaj ešte dnes niekto ručne zvoní. Ja už som to považoval za vec, ktorá pominula, ale práve, že tá mladá generácia sa toho chytá a som si povedal, dobre, ja som sa snažil zachytiť tie zvony, zachytiť nejaký obrazový materiál z veže, do ktorej nikto nechodí. Ja možno 50 rokov ani veľmi nebola navštevovaná. A tak sme prizvali mladých chalanov, zvonárov, ktorí zvonia, majú v tom prax. No a keď som videl vlastne, že ako sa to dá, ako je to obohacujúce, vidieť to zrazu v tom kontakte s tým človekom, a som považoval za schodnú cestu, samozrejme po debatách aj s pánom dekanom Lukáčom, miestnym pánom farárom, takže bol tomu naklonený a dostali sme vlastne od neho požehnanie, bez toho by to vôbec nebolo. Takže to treba k tomu samozrejme povedať. Tak som vlastne videl možnosť, že môžeme sa my, vlastne tu miestni, aspoň pre tie špeciálne prípady, špeciálne dátumy a sviatky, takýmto spôsobom k tomu pričiniť, aby to mesto malo aspoň počas tých dní, v tej chvíli vlastne svoj nejaké špecifikum, nejaký charakter, nejaký kolorit. No a teraz sa nám to snaží robiť, darí sa nám to robiť vlastne 3. rok a pri tom množstve vlastne iných aktivít, tak si držíme aspoň to nedeľné poludnejšie zvonenie a samozrejme potom tie sviatky, vlastne tieto aktivity. No a vlastne, že vtedy si povieme, tak ideme, aby to bolo pekné. Nedávno si natočil aj dokument o jednom významnom Gelničanovi, ktorý
ktorý žil v podstate na prelome 19. a potom v 20. storočí až myslím, že zomrel až niekedy v 70. rokoch. Áno. Pán Artur Antony. Čím je pre Gelničanov táto postava významná, alebo prečo ho trebalo nejakým spôsobom ukázať alebo priblížiť, povedzme, tej dnešnej generácii? No, je to vlastne o tom, že toto je jeden z príkladov, alebo toto je jeden príklad, ktorý má poukázať na to, že v Gelnici žili ľudia, ktorí boli tvoriví a za sebou nechávali nejaké diela. Každý niečo. A teraz bola možnosť sa... Prepáč, vstúpim ti do toho, aby bolo hneď jasné na začiatku, teda čo zanechal pán Antony za sebou a aké dielo významné pre Gelnicu. Jasne. Artur Antony sa popri svojej práci vlastne venoval fotografii, venoval sa kresbe, maľbe a samozrejme asi jedna z najcennejších pozostalostí jeho sú 8 mm nemé filmy. Takže vlastne zachytil Gelnicu na filme spred niekoľkých desaťročí. Sú to práve vojnové roky druhej svetovej vojny a potom neskôršie obdobia. A časť tých záberov bola použitá v tom Áno, filmu. práve o to išlo vlastne, aby sa vlastne tieto filmy viac menej prvýkrát by som povedal asi od jeho smrti, od 70. rokov vlastne sa prvýkrát otvorili tie cievky a časť z nich, vyslovene nejaká tretina sa digitalizovala a z toho materiálu sa vlastne potom vyberalo a používalo pre ten film. Ten film má poukázať práve na to, ako som to hovoril, že aj keď sa nám dnes zdá, že vlastne je tu všetko pominuté a vlastne ako keby tu už nič nebolo, tak je stále vlastne okolo nás, sú tieto pozostalosti týchto bývalých Gelničanov, ktorí vlastne odišli, pominuli sa v čase. Ale práve to dielo nám ukazuje to mesto ako žilo, ako vyzeralo a vlastne vieme naozaj takto prečítať ten charakter toho kultúrneho spoločenského života, ktorý vlastne prirodzene vznikal. Vlastne tí ľudia využívali to mesto prirodzene podľa toho, čo im ponúkalo. Čo im ponúkala tá krajina, ten charakter. A dalo by sa povedať, že je to veľmi inšpirujúce a malo by to byť podľa mňa inšpirujúce práve pre súčasnú dobu, lebo my nepotrebujeme ani teraz, podľa mňa, na Gelnicu vymýšľať nejaké zadanie, že ako z nej urobiť... Nejaké Disneyland. Aký Disneyland z nej urobiť, presne tak. Ale my vlastne máme tu body, miesta a aj pamäti na udalosti, ku ktorým sa vlastne oplatí spätne hlásiť. Takže vlastne, keď sme to zhrnuli, tak možno, že je tu dosť veľa na objavovanie, aj na ukazovanie, ktoré by mohli ľudí zaujímať, nielen miestnych, ale povedzme aj ľudí z okolia, prilákať ich na to sem. Len sa možno o tom málo vie, málo sa to propaguje. Predpokladám, že teda jednou z vecí, ktorý by si zmenil, keby si sa tým primátorom stal, bolo, že by sa ten akcent na tieto veci dával. No podľa mňa toto je jedna z ťažiskových vecí, ktorá vlastne práve ten pozitívny posun by mala priniesť. Fakt, asi v tejto dobe sa nemôžeme proste hrať na to, že tu zakotví nejaký veľký investor a vznikne nejaká prevádzka, ktorá teraz zrazu ponúkne nejaké desiatky alebo až stovky pracovných miest. No, to je zlá infraštruktúra, nedostupnosť diaľnice a tak ďalej. Presne to tak. Máš tu limitujúce faktory, ktoré to nepustí. Ale práve ten charakter krajiny, charakter toho mesta, charakter tohoto regiónu ako takého je absolútne vhodný na to, aby tu práve vlastne toto voľnočasové vyžitie, víkendové strávenie v tomto meste a objavovanie tej regionálnej histórie a potom samozrejme vlastne to také vyžitie turistické popri tom, lebo tá krajina je malá. Možno, že vstúpim ti do toho, taká Kremnica alebo Banská Štiavnica, to sú mestečka, ktoré z tej svojej bývalej slávy vedia ťažiť dodnes. A pritom taká Banská Štiavnica je tak excentricky položená, že sa tam vlastne človek aj zle dostáva. A my máme tú výhodu, že vlastne sme v takom trojuholníku medzi troma veľkými mestami, to je povedzme Prešov, Košice, Rožňava. Dajme tomu aj Spišská Nová Ves. To znamená, že presne na tie
víkendové aktivity, je to ako stvorené. Určite áno. Vlastne toto je ten svetlý príklad. Samozrejme, nie? Akože treba povedať aj to, že každé mesto má svoje problémy v nejakých sférach. Samozrejme, aj tá Banská Štiavnica, aj tá Kremnica, to nehovorím teraz, že sú to vlastne mesta, ktoré sú bez problémov, ale keď hovoríme o konkrétnej téme, a to je tá téma vlastne toho rozvoja cestovného ruchu, navštevovanosti toho mesta ako takého, čo vlastne by malo vyvolať taký prirodzený reťazec toho, že tí ľudia, ktorí sem prídu, vlastne vytvoria určitý dopyt. Proste oni budú chcieť ďalšie služby, budú chcieť ubytovanie, budú chcieť reštaurácie. Vlastne je to podľa mňa najprirodzenejší proces na to, aby vznikali služby v meste, ktoré momentálne dnes buď nie sú, alebo sú naozaj... Alebo nemajú byť pre koho. Hej, áno. Čiže vlastne je tam veľmi dôležitá otázka marketingu mesta a jeho správneho nastavenia. Hej, pretože momentálne to sa zanedbáva, alebo nerobí, alebo... Toto je zakotvené podľa mňa práve v tom, čo je tým zárodkom vlastne toho môjho rozhodnutia. Že vlastne naozaj iba to naše vnútorné poznanie toho, kde žijeme, nám môže dať to inšpirovanie pohnúť sa ďalej. Lebo vlastne prirodzene to podľa mňa vlastne dospelo do určitého momentu, kedy vlastne dá sa z toho cítiť, by som povedal, možno až taká bezradnosť, keď to poviem tak možno tvrdšie. Ale to nemá byť výčitka vlastne, lebo je to prirodzené tomu, že to vychádza z tej doby, ktorá doznela. Tá doba proste tendenčne niečo zmazala. A tí ľudia vlastne väčšinou vlastne vyrastali a žili v tej dobe. Čiže toto poznanie my musíme aj miestnym práve že priniesť. Hej. Vlastne to vzdelávanie samého seba, spoznať to mesto, aby som mohol a vedel vlastne, čo mám ponúknuť tomu, ktorý je zvonku. Čiže to je proste... Je to tvrdá každodenná práca na zlepšovaní, povedzme, aj imidžu mesta, na tom... Samozrejme, nikto nemôže čakať žiadny zázrak, že tu za niekoľko mesiacov bude nová Štiavnica. Nie, v žiadnom prípade. A nedá sa ani vyčítať nikomu, že teraz proste máme byť všetci historici, máme sa všetci vlastne hrávať v nejakých papieroch. Určite nie. Nie je to len o tom, samozrejme, ale to je práve vlastne ten moment, že toto je jeden z faktorov, ktorý vie priniesť nové idei, ktoré sú prirodzené. Vychádzajú z niečoho, čo je tomuto mestu vlastné. Asi to je to najzákladnejšie podľa mňa pre túto filozofiu.